Máte tam ja pani, tu máte QR kód, na ktorý môžete posielať dobrovoľne peniaze, lebo som to dojebala. Plus ďalší QR kód, že kde klikáte, aby sme zarábali nejaké peniaze. Nie, to je QR kód alebo IBAN, na ktorý môžete dobrovoľne posielať peniažky a ak pošlete peniažky, tak ste dobrovoľne zaradení do súťaže, že prídeme sa s vami sfotiť. By ste chceli fotku? Tu je OnlyFans, tam tiež nejaké peniaze. Nie, ale teraz seriózne. Dáme vám pusinku na čelo, aj na ličko a... Čo? Do pič! Dobre, ale toto nebola moja chyba vôbec. Kamo, nemám magnet. 6.5 hours later. Tam pod týmto. Kamo, pána, môžeš vy všetko dojebať? Dobre, čo som dojebal? Kamo, kde to je fakt? Všade som hľadal do rici. No ne, možno sa to asi... Čuješ, čak čekni tento opasok. No tá isto, idiot, fakt. A moja chyba, idiot. Sme stratili mikrofón, na 7 krát sme točili, akože som ho našiel. Kameraman to netočil. Teraz ideme byť kameramana, vieš, my sme sa byli, vieš, kameraman ide na pičo sa teraz. Zbytku. Teplý bráte, to aj... Jak sa musí vyjebávať, strašne. Čo? Kúkaj, vychádza. Už poďme pláče, stopič. Jebe ti? A vybávaj moje nadávky, bo ja som taký, v každom videu ja poviem najviac nadávok. Teraz som objednal zase veci za 120 € z Vejny Galaxy, po pici. Tak ja som už dal 500 €, minimálne na 500 € som vymenil na Gaming Galaxy. Vejny Galaxy, nie Gaming. Gaming Galaxy. Vejny Galaxy som minimálne 500 € minul, takže dajte mi už spoluprácu, prosím, Jaro. Lajky, odbery, zdieľačky. To je jedna vec? Doložte rýchlo, dačo väčšie, to sú pičoviny. 130. Kokocky, no? Červené oči máš, ale to asi tlaky. Chceš Monster? Hej. Chodbou dierku. Mal gaňak vykopnúť. 30 to utrieť. Taký tvrk tu dám, že... Dobrý. Aj zrkadlo mám utrieť. Sponzor programu. Čo? Otec a syn. Zase sa to poslal. Na všetko je slabý. Počkaj, teraz mu odjeme mikrofón. Aj je to preč. Zase na pásku bude, ne? Dva biele monstre vedľa seba. Yeah, boy. Že to sú 3. Raz, dva, tri a ten sa neráta. Nie, však ja mám 3 tak. Pozrite sa na môj Instagram, je tam daily content, je to kvalitný content, je to celkom že plný účet. Niekedy tam dobré fotky sú, tak kedy aj sa to vyplatí pozerať. Čaute. Možno ma piči šak, to nie je vtipné. Do piči. Ale čo si cítil? Ako povedz si cítil? Rýchlu, ostrú pichľavu. To co má znamenať? Jak mám tu nadvíhať z váhy? Kúkaj tu, jak masné langoše. Extra masný langoš, to pizdy. Ja môžem mať trhačky, gumy, neviem co ešte môžem mať sa... Šešmíka. Later. Takže ďalší cvik, veľmi známy, Fake Deck, a.k.a. Ničič, alebo striekač, mačkač ciciek. Zoberete paprče a jebiete sa takto. Objímanie simulátor, chápeme sa. Čo robíš? Ja ťa mognem tu.
To sa volá mačka, ne? Dead cat, alebo také dačo. Pop filter. Nie, pop filter je ten taký mäkký. Toto tu jak sa volá? To je chlpaté, toto... No neviem, ja to... Dead cat, či jak? Máš asi chvost po anglicky, neviem, jak sa volá. Jaj, toto fakt netuším. Studio Munteve ma naučil, keď si robil setup, ti ako piť. On ma naučil taký. Áno. Za kamerou je ostriač, keby si chcel vedieť. Áno. Ale neukážem si. Už asi si bol. Ja už som ukázaný. Som v popisku videa, ľudia. Môžete navštíviť môj kanál, môžete mi dať odber. Tela fľaša k ruke, si to videl? Poď sa, ideme sériu.